Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jesus Christus. Katechizmus vás dovedie do pekla, ak budete počúvať jeho povolenie zabíjať svojich susedov. Diablov plán 2. Je to šokujúce tvrdenie, ale jeho pozadie je vysvetlené vo videu. Pastieri zradili Ježiša a zmenili katechizmus, aby sa podelili o moc a bohatstvo s vlkmi. Pomôže vám aj prečítanie môjho posledného listu pastierom v komentároch. Buďte si istí, že Ježiš vám nikdy neodpustí, ak zhrešíte proti ktorémukoľvek z jeho prikázaní a zomriete bez toho, aby ste k nemu prišli s pokorným a skrúšeným srdcom a prosili ho o odpustenie, nie s ospravedlneniami. Ale katechizmus, ktorý by mal byť pre kresťanov sprievodcom do neba, teraz protirečí tomu, čo nás Ježiš naučil o vzájomnej láske. Čokoľvek sa rozhodnete urobiť, prokurátor Satan vás obviní pred večným sudcom, buď z vraždy, alebo z neposlušnosti voči Petrovi a cirkvi. Keď Adam zhrešil v raji, obvinil z toho Boha: žena, ktorú si mi dal, ma oklamala. Aj Kain mohol urobiť to isté, pretože Boh prijal Abelovú obeť, ale jeho odmietol. Satan chce, aby ste urobili to isté. Katechizmus ma oklamal, keď prídete k bráne a spoznáte celú pravdu, pretože vie, že kto zachováva celý zákon, ale zlyhá v jednom bode, stáva sa vinným zo všetkého. Ak by sme my kresťania v záujme Božieho kráľovstva odmietli páchať akékoľvek násilie, kráľovstvo vlkov by nám samozrejme rýchlo a kruto odobralo štruktúry, paláce, katedrály a mnohým z nás aj pohodlný život. Boli by sme existenciálnou hrozbou pre spoločnosť, pretože všetky ľudské spoločnosti od Kainovho hriechu boli založené na násilí a násilím udržiavané. Najdôležitejšou otázkou je, naozaj milujeme Ježiša? Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania, alebo milujeme viac seba samých a potešenie, ktoré nám ponúka svet? Ježiš čaká na naše rozhodnutie. Nech nás požehná a ochraňuje najsvätejšie srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie. Amen.